možno kvôli druhej svetovej vojne, alebo kvôli tomu, že po smrti posledného tu na žijúceho majiteľa sa jeho potomok tohto dedičstva nejakým spôsobom zriekol alebo neprejavilo to záujem. No a potom po vojne, čo sa s tým dialo, tak to už je to samé, čo sa dialo u väčšiny kaštielov, čiže pripadlo to štátu, ktorý sa o to staral len vtedy, keď potreboval to na niečo využiť, ale nejaká komplexná rekonštrukcia tu na neprebehla. No, tu sú z časti zamurované okná, pretože v 50. rokoch tu bolo vložené schodisko, možno, že ešte z tých 40. rokov, takže tiež situácia, ktorá nie je pôvodná. A to pôvodné schodisko, vám môžem ukázať jeho jeden zachovaný stupeň, ktorý je bohužiaľ v nepôvodnej polohe, pretože jeho pôvodná poloha sa nenašla. A ten stupeň sa objavil úplnou náhodou v tej jedinej zachovalej bočnej chodbe. A tu je. Toto je on. Tu je vidieť ešte to zaoblenie, keď sa vlastne nastupovalo. Čiže bolo to zrejme do nejakej podkovy alebo do oblúka. Tu je vidieť ešte zbytok vápennej lepiacej malty, že tu bol zase ďalší stupeň a ďalší a ďalší. Tu vidieť ešte taký oblúčik, našlapná hrana a ešte nejaká výzdobná ryha v tom. Je to z bieleho mramoru, takého zrnitejšieho. Zatiaľ nevieme teda, odkiaľ to bolo privezené. Tam je ďalší kamenný prvok, o ktorom nevieme ešte zatiaľ, čo to je. No a toto je jediná zachovalá pôvodná chodba. Druhá bola na druhej strane, ale v 60. rokoch, keď stavali to nové krídlo, novú kinosálu, tak ju strhli.